Ako vyzerá slovenský LinkedIn v roku 2024? Rád s vami pozdieľam top zistenia najreprezentatívnejšieho, najpodrobnejšieho prieskumu, aký tu kedy bol. Spracovalo sa totiž až 1847 plnovyplnených dotazníkov. Veľký kredit patrí prieskumníkom z Go4Insight a PR-istom z Divino. A trochu aj mne. Kto je teda typický užívateľ slovenského LinkedInu? Je to skôr žena, ktorá pochádza z Bratislavy, keďže každý druhý užívateľ z bratislavského kraja je v ekonomicky najvýkonnejšom a najsolventnejšom veku, takže TikTokové detiska tam nehľadajte. Pracuje v marketingu, v IT alebo v obchode. Že je to iba sieť ľudí z HR, už neplatí. Alebo ako ich volá jedna moja učenkyňa, HR. A využíva LinkedIn počas pracovných dní do obeda. Čiže zase sa mi tam ráno napcháte s tými svojimi statusmi. Hlavnými dôvodmi využívania LinkedIn je networking, sledovanie diania, keďže LinkedIn sa mení na informačný kanál a osobný branding. A štvrtina užívateľov získala z LinkedInu obchodnú príležitosť. Peniaž. Na týždennej báze vytvára príspevky len 25% užívateľov. To sú asi tí, čo robia z toho love, ne? Najobľúbenejším formátom príspevkov je jednoznačne príspevok s jednou fotkou. Ak už niečo dáte von, musí to dobre vyzerať na mobile. A 43% ľudí sa pripája iba cez mobil. Preto odporúčam fotky vo formáte 4:5 a rovnako to platí aj pre video. Až 54% má zapnuté notifikácie. To vám všetkým už pípa? Sústreď sa na prácu, Katka. Sústreď. 30% užívateľov využilo nejaké AI nástroje. Inak aj toto videjko prešlo AI s osilňovačom obrazu. Všimli ste si to? Len približne 10 firiem dala zamestnancom inštrukcie, ako pracovať s LinkedIn. Len 2% veľmi vadia príspevky o teambuildingoch. Prečo je nás tak málo? Celú štúdiu si stiahnete na linkedin.in.sk. Používanie LinkedInu od roku 2022 vzrástlo. Áno, niektorí šomreme, vieme prečo. Ale trávime tam viacej času a využívame ho intenzívnejšie. Modrý LinkedIn, kde si? Modrý LinkedIn má pred sebou ružovú budúcnosť.